Čaute, vítajte na kanáli Po stopách prievidze a aj pri tomto ďalšom dieli z našich podcastov. A ako je už pri mne známe, ja rád skáčem z témy do témy a dnes to bude úplne niečo iné ako predchádzajúci prvý diel s históriou Prievidze. Dnes by sme sa pozreli práve na šport v Prievidzi a som naozaj veľmi rád, že sem do podcastu prijal pozvanie aj Lukáš Bobula, ktorý je spoluzakladateľ Spartan Training Group Prievidza. Ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ďakujem za to, že si prišiel. A ja to tak poviem, že viem približne, čo to ten Spartan Race je, ale myslím, že budem hovoriť aj za viacerých divákov alebo poslucháčov, že nie každý presne vie, čo je tento šport. Tak prípadne, či by si nám vedel hneď na začiatku tak povedať, že čo to ten Spartan Race je? Určite, tak v podstate určite nás budú sledovať aj množstvo takých neodborníkov alebo tí, čo nepoznajú tento pretek. Takže, čo je Spartan Race? Spartan Race je trailový beh s prekážkami a to je úplne asi také najjednoduchšie vysvetlenie. Trailový beh s prekážkami, ktorý sa koná na rôznych miestach, ktorý má rôzne úrovne, kategórie, ale k tomu sa asi ešte dostaneme. Tak mohli by sme rovno prejsť aj k tým nejakým kategóriám, pretože ja som pozeral, že tam všelijako bežíte, brodíte sa blatom, alebo skačete cez nejaké prekážky po nejakých kladách a všelijako rôzne, tak mňa by práve zaujímalo, že čo všetko tam je, sú tam vôbec aj nejaké bariéry v tom športe, že ktoré sa už ani nevyužívajú, však ja som tam pozeral, že tam je všetko v tom športe. Vy tam cez všetko chodíte. Čo sa mi aj veľmi páči a prečo som vlastne s týmto športom začal, je to strašne komplexný šport. To znamená, že keď už pretekár musí prekonávať prekážky, musí byť silný, musí nejakú silovú aktivitu vykonávať, následne musí bežať, čiže musí mať nejakú kondíciu. Dokonca počas týchto pretekov sa vyskytujú aj prekážky, ktoré sú zamerané na možno na mentálnu stránku, nejaký vedomostný test. Takže naozaj tento šport je veľmi komplexný. Čo by som chcel možno tak na začiatku povedať a ozrejmi, lebo veľa ľudí v tom má tak nejasno. A je to potom dosť taká téma, čo veľmi do nás tlačí a hovoria, že vyjadrujte sa správne, tak najnovšie nie sú to preteky Spartan Race, už najnovšie sú to preteky Spartan, takže vlastne oficiálne sú to preteky Spartan, nie sú to žiadne závody, není to pretek, sú to preteky Spartan. Zároveň to není, nie sme, ako by som to povedal, nie sme potom, že na závodoch, ale sme naozaj na pretekov Spartan a nie Spartan, ale Spartan. A to by bolo asi také všetko. No a čo sa týka, to som len tak odvočil, lebo je to taká téma, čo naozaj hovoria, že dávajte si na to pozor, to nie je Spartan Race, ale je to Spartan. Určite, ja som tiež hneď na začiatku povedal Spartan Race. Tak. Áno, takže je to tak, že je to sú to preteky Spartan a majú rôzne kategórie. Ako aj môžete vidieť, sú tu rôzne medaile, tie úspechy, čo sme dosiahli, alebo medaile, máme ich viacero. No aby som to teda tak priblížil, možno niekto si tak povie, že idem na preteky Spartan, že je to, že to asi není pre mňa, je to také náročné, ale naozaj tie kategórie sú nastavené tak, aby mohol sa tam zapojiť každý. Je to pre úplných nováčikov, tých, čo začínajú s behom, chodia do fitka a pravidelne, tak v podstate môžu si to ich vyskúšať. Je to ten začiatočný beh, to znamená červená farba, je to Spartan Sprint, to znamená 5 km plus a nejakých 20 prekážok, to je tá je základná úroveň, potom sa prechádza na modrú úroveň, to je Spartan Super, to je nejakých 11 km plus a nejakých 25 prekážok. Následne sa prechádza na zelenú kategóriu, to je Spartan Beast, to je už 21 km plus a nejakých 30 prekážok, takže je to ten polmaratón. Samozrejme všetky tieto kategórie, čo hovorím, sa vykonávajú s prekážkami v rôznom teréne, väčšinou je to trailový teda, samozrejme prevýšenia. A čo sa týka týchto troch kategórií, čo som povedal, to sú úplne tie najzákladnejšie, ktoré sa vlastne vyskytujú najčastejšie, samozrejme. Potom sú aj špeciálne kategórie, aby som teda na to nezabudol. Kategória Spartan Ultra, ako už z toho názvu vlastne vyplýva, je to ultrabeh, to znamená 50 km a viac, 50+.
Samozrejme už je to záleží od lokality, koľko je to kilometrov, či je to 55, či je to 57, to už je individuálne, či je to 50+, a tam je už cez 65 prekážok. 65 prekážok a viac. Takže naozaj, že to už je pretek, čo už nepatrí do tej klasickej kategórie, ale aj tento sa vyskytuje, je vždy raz za rok v centrálnej Európe. Centrálna Európa, to sú vlastne 4 krajiny, je to Slovensko, Poľsko, Maďarsko a Česko. No a potom ešte sú rôzne kategórie pretekov, a to sú skôr už, tento čo spomeniem je Hurricane Heat. Ten není zameraný na jednotlivca, ale je potom zameraný skôr na skupinu ľudí. Je to taká tímová výzva, aby ľudia si skúsili prácu v tíme, v skupine a vlastne získali toho takého tímového ducha, tak to je ten Hurricane Heat. Takže to sú také kategórie. Samozrejme potom bývajú špeciálne preteky, ako je Spartan Winter, ten sa koná v zime. Bol teraz nedávno v Prešove, kde sme sa zúčastnili. To je teda pretek, kde je špecifické to, že sú nižšie teploty. Mal by byť sneh, hej, ale bohužiaľ zima na Slovensku je to také zvláštne. No a potom pekný pretek Spartan Charity, to je pretek, ktorý je určený pre, alebo to nie je určený, ale výťažok z tohto preteku ide na nejakú dobrú vec, na pomoc niekomu, kto ho potrebuje, a celé vlastne štartovné sa dáva na túto dobrú vec. Takže toto sú také základné úrovne, aby pre tých, čo vedeli, a hlavne som chcel vysvetliť to, že aj tí, čo nemáte úplne brutálne natrénované, nie ste profi športovci, tak môžete to vyskúšať naozaj. Tá kategória sprint je určená aj pre vás. A nie je tam časový limit, takže naozaj treba si to vyskúšať a môže sa to brať aj ako sranda a zároveň niečo pre svoje telo, aby človek spravil. Nemusí to byť vyslovene ísť na výhru. Takže tak. Čiže napríklad, keby som ja chcel ísť do toho, tak môžem úplne ako jasné, vyskúšať. Samozrejme. Teda pokiaľ neodpadnem po prvom kilometri, samozrejme. Človek samozrejme musí mať tu takú nejakú sebakritiku, to určite je jednoznačné, ale netreba sa toho báť, keď človek športuje a skúsil už behávať, má nejakú fyzickú a teda fyzickú silu, tak treba sa na to prihlásiť a najlepšie teda, ako som aj ja zistil aj na mojich začiatkoch, najlepšie je s niekým. Netreba aj sám, ale nahovoriť kamaráta, kamarátku, a v tej skupine, v tej dvojici, trojici a v skupine to ide vždy lepšie a ľahšie. A ak sa teda ak teda pôjdem k tej skupinke priateľov, tak možno aj preto to vzniklo nejako tá Spartan Training Group Prievidza, tak. Alebo áno, práve presne. Toto bol ten hlavný? Ja som začínal tým, že som to videl, videá asi nejaké. Začalo to teda, aby som spomenul, v roku 2012 to prišlo na Slovensku. Na Slovensko teraz vlastne minulý rok 2022 bolo 10. výročie, bol aj taký špeciálny pretek. Prvý pretek na Slovensku bol v roku 2012, ako som spomínal, v obci Vechec na východe. No a postupne sa to teda dostávalo, v 2013 boli prvé preteky v Čechách, no a tam som sa ja práve zúčastnil týchto pretekov, nahovoril som aj kamaráta, že som to videl, predpokladám, to bolo na videu, kde som to videl. Veľmi sa mi páčilo to, že to bolo komplexné, lebo od malička športujem a snažím sa športovať tak komplexne, aby to telo vládalo aj behať, malo tú kondíciu, ale zároveň malo aj nejakú silu, no a tento šport to práve spájal, aj tú silu, aj tú kondíciu. Takže to sa mi tak zapáčilo, išiel som na tie preteky v tom roku 2013, no a ako náhle som to odbehol, samozrejme zverejnil som nejaké fotky, videá, tak strašne veľa priateľov tým, že mám nejakú takú športovú základňu, komunitu, alebo tých priateľov tým, že som športovec, tak samozrejme mám tých kamarátov viac menej športovcov, tak začali sa ma pýtať, čo to bolo, aké to bolo, či to môže aj on skúsiť, či by to zvládol. No a tak som v podstate spravil takú myšlienku a tým pádom sa to tak rozbehlo, že však poďme viacerí, veľa ľudí sa bálo, že sám nechce ísť, že sa bojí, takže spravme to tak, že proste vytvoríme veľkú skupinu, alebo teda kto sa nazbierame, ja neviem, bolo nás 70 ľudí, a že pôjdeme proste spolu. Ako náhle niekto nespraví prekážku, bude robiť trestné angličáky, k tomu sa ešte teda môžeme dostať, že aké sú tie tresty, tak ho počkáme samozrejme ako skupina, no a tým, že ideme ako skupina, tak je tam tá sila a nebali sa a išli sme viacerí a tým to v podstate vznikalo. Spravili sme naozaj takú dosť veľkú základňu v Prievidzi moju, na druhú stranu takú skupinku ľudí, len možno z inej časti Prievidze alebo z okolitých dedín spravil aj ten druhý spoluzakladateľ, Mirko Chovanec, ktorý to založil spolu so mnou. No a tak sme sa náhodne potom stretli práve na tom preteku, že aká pekná skupinka 10 ľudí z Prievidze, že však aj my sme z Prievidze, hej, že sa nepoznáme, tak sme sa tam spoznali a začali sme v podstate trénovať spoločne a tak vznikla jedna z najväčších skupín, až nie najväčšia na Slovensku v Prievidzi. To som práve pozeral, že vy ste
práve aj ako jeden z tých unikátov slovenských, že ste najaktívnejší celkom a čo sa pozerám, ste aj dosť veľký, ako si spomenul. Tak koľko vás približne tak je teraz v tej skupine? Je to také veľmi ťažké povedať, že koľko nás ja tak aktívne, lebo v podstate vždy mám nejaký zoznam ľudí, ktorých si aktualizujem, noví členovia jedno s druhým, tak aktuálne na tom zozname je niečo cez 90 ľudí, celkovo nejakých 93 tuším ľudí, ale samozrejme to sú členovia, ktorí boli aj dávnejšie, ktorí vlastne s nami pretekali, ale samozrejme nie vždy sa dá pokračovať s tým, sú iné starosti alebo možno veci, čo musia riešiť. Takže možno by som povedal, takých aktívnych členov máme 50, čo aj to tak je stále dosť veľké číslo. A potom by som chcel aj upriamiť pozornosť práve na Spartan Kids, na naše deti, lebo máme už naozaj aj dostatočný počet členov detí. Za čo som veľmi rád našim trénerom, lebo naozaj sa im venujú. Máme trénerku Stanku a Mirka, ktorým robia pravidelné tréningy v nedeľu a cez týždeň v lete taktiež. No a táto komunita sa tiež veľmi rozrastla a tie decka sú šťastné, chodia sem radi a spoznávajú nových kamarátov, kamarátky a hlavne tešia sa tým športom. Ja som vlastne vždy, keď som začínal tú skupinu, alebo vždy bolo to hlavné motto, že bavte sa športom, že baviť sa športom. Proste niekto, človek robí niečo pre seba, ale zároveň ho to hlavne baví. To je to najdôležitejšie, čo chcem aj tým deťom odkázať, lebo často sa stáva, že rodičia vidia deti, že sedia pri počítači, pri televízori, bohužiaľ je to realita. A potom ich teda nahúckajú na nejaký šport, ja neviem už, aký je im najbližší a to proste dajú ho tam. Ale je to donútenie tých rodičov. To dieťa tam chodí, ale ho to nebaví, hej. A práve toto je to, že tuto keď vidia tých svojich rovesníkov a vidím, že ich to baví, že to robia s radosťou, tak to sa mi na tom tak páči. Takže to je to športovanie pre radosť. No a ako sme teda začali rozoberať tú tému, tak vzniklo to hlavne kvôli tomu spájaniu ľudí a že tá sila je v tej skupine. Takže to bol hlavne ten cieľ a myslím, že sa nám to podarilo. Čo sa týka tých členov, máme ich dosť. Či sme najväčšia skupina, to by som nechcel nejako tvrdiť, je to, ale určite patríme do minimálne, top 3 najvyšších skupín a naj tých. To, jak som si tak pozeral, tak minimálne určite ste jedna z tých najväčších na Slovensku, tak pokiaľ nie najvyššia, tak sa najväčšia, tak sa ospravedlňujem, ale minimálne jedna z tých najväčších určite, čo som si minimálne hodil do Google, tak hneď ste všade vybiehali STG Prievidza. Určite sme jedna z tých najväčších, to je otázka teda na iných, čo majú presné tie tabulky, či je to skutočne najväčšia. Ale na to, že sme Prievidza, není tak veľký, ja poviem, že oproti Bratislave, Košiciam, hej, počtom obyvateľov Prešov, ja neviem, Žilina, Nitra, tak tá Prievidza nemá toľko obyvateľov a naozaj tá skupina patrí medzi najväčšie, takže naozaj veľké poďakovanie trénerom a ľuďom, čo mi pomáhajú s touto skupinou, lebo naozaj nie je to ľahké viesť a sám by som to nedokázal, viem to koordinovať, ale samotné tie tréningy, tie udalosti mi ľudia pomáhajú a aj napriek tomu teda dokážeme tvoriť to, čo tvoríme, získavať nových členov a hlavne tvoriť krásne projekty. Takže to som aj veľmi rád a som rád, keď to takto môžem povedať, že ďakujem všetkým, čo mi s tým pomáhajú, lebo je s tým dosť roboty, sami to viete, že je s tým veľa roboty a som rád, že teda viete mi pomôcť s tým, takže asi tak. A pokiaľ napríklad by som sa teda ja alebo niektorý z divákov posluchačov rozhodol prihlásiť sa do toho, chcel by to nejako vyskúšať, ako sa k vám dá zapojiť do tej skupiny? To je tiež práve dobrá otázka a častá od ľudí, ktorí nám píšu na sociálne siete, že ako sa k vám môžem pridať a že či nebude vadiť, keď som začala s behom len, ja neviem, minulý mesiac, alebo že chcela by som začať, že či sa môžem k vám pridať, lebo vy ste proste, ja neviem, vyhrávate a jedno s druhým, hej. Tak tým chcem povedať, že netreba sa báť, hej. Stačí, čo je také najzákladnejšie, prísť na ten tréning. Môžete si vybrať, máme rôzne tréningy, či máme vnútorné tréningy, čo sú možno na silu, vonkajšie, to sú skôr bežecké. V lete máme presne tréningy určené alebo na spôsob toho Spartan pretekov Spartan Race alebo teda Spartan, aby som bol správny. Takže sú to tie prekážky a beh zároveň, to máme v mestskom parku, je to veľmi pekné. Takže jednoducho, čo je základ, je prísť, kľudne nám napíšte na sociálne siete, že kde, kedy je tréning, ale všetko tam zverejňujeme a prídite a naozaj nemusíte sa báť, že teraz budeme pozerať na vás, že vy ste začali pred mesiacom alebo že nemáte takú kondičku, také tempo. Takže to vôbec nie je o tom, nám ide proste o to, aby tí ľudia sa tým športom bavili a aby proste zmenili to svoje také zmýšľanie a začali troška na sebe pracovať a športovať. Takže to je také moto. Príďte, my vás radi uvidíme, nebudeme sa na vás škaredo pozerať, určite to bude potešujúce aj pre nás a aj pre vás určite.
Tak určite aj takéto malé pozvanie, áno. Takže určite pokiaľ by ste si to chceli vyskúšať, tak môžete osloviť Spartan Trainingu Prievidza na ich sociálnych sieťach. Teda určite, no Facebook asi. Alebo Instagram napíšte, ale hovorím, keď budete sledovať stránky naše, tak je tam všetko pravidelne písané. Mm-hmm. Vždy vo štvrtok, piatok píšeme program na celý víkend. Samozrejme máme tie tradičné akcie, môžem teda to spomenúť v tomto zimnom období. A chodíme otužovať pravidelne nedeľu, potom máme tréningy silovo-kondičné vo fitku a cez týždeň vždy tam býva nejaký beh. V lete samozrejme tie vonkajšie tréningy, ale na tých sociálnych sieťach je vždy všetko napísané. Takže a vy na to máte aj nejaké potom aj špeciálne priestory, alebo proste kdekoľvek aj vonku v prírode, alebo v nejakých bezkých priestoroch, alebo tak, alebo máte aj nejakú vlastnú tréningovú miestnosť, alebo také, jak to nazvať? Tak tie priestory sú rôzne, samozrejme otužovanie máme vodnú nádrž v Kanianke, nemáme tu moc na výber, takže to chodíme do Kanianky. Potom čo sa týka bežeckých tréningov, tie naozaj máme rôzne, či chodíme, proste máme tu rôzne tie miesta, kde chodíme behať. Čo máme také klasické a zaužívané sú vlastne tie priestory na tréningy. Už dlhodobo spolupracujeme s fitness centrom RN Sport Resort, ktorým naozaj ďakujeme, lebo nám vychádza v ústrety, čo sa týka priestorov, čo sa týka času aj vybavenia a prekážok. Takže ešte raz im týmto chcem poďakovať. Takže tam práve nedele o 14.00 trénujeme. Máme tam spravenú miestnosť aj s prekážkami, ktoré nám dokonca špeciálne dali alebo zakúpili pre naše potreby. Čiže do toho fitka to nebolo určené, ale kvôli na základe našej požiadavky povedali, že áno, spravíme vám to, aby ste to mohli trénovať. Ďalej máme potom ešte tiež jednu špeciálne vybavenú miestnosť v spoločnosti Gevis, tam práve náš tréner Janči si to naozaj vybavil a zariadil po svojom aj vďaka tej firme, že mu to dovolila a máme tam naozaj pekné tréningové centrum prekážok, takže aj to je práve pre tých nováčikov skvelé, že oni pred tým pretekom si, alebo respektíve na tom preteku nevidia prvýkrát tú prekážku, nevedia si ju skúsiť si na tom preteku, ale môžu si ju natrénovať dopredu, lebo máme presne tie prekážky spravené aj na základe toho, aký je šikovný ten náš tréner Janči a spravili ich, aj na základe toho, že nám poskytli priestory spoločnosť Gevis, takže tak. To práve môžete využívať na taký nábor zamestnancov Gevis, môžu si to tam vyskúšať trénovať, keď určite. Už to majú svojich priestorov. Áno, tak majú tam fitness centrum, ktoré je spravené pre nich a majú tam tie prekážky, takže není problém. Ale to je paráda, keď si to takto človek môže ísť vyskúšať práve ešte predtým, než ide naozaj na ostro. Áno, áno, lebo jedna vec je to vidieť na videu a trénovať a iba podľa toho, že asi toto by mi bolo treba, asi toto a niečo iné je skúsiť si tú prekážku originál na ostro a zistiť, aké mám nedostatky v tej prekážke. A niekedy si človek tak pozrie, že však to vyzerá v pohode, to možno aj zvládnem, potom pri to príde a zrazu, že aha, tak áno. Asi toto už je nad moje možnosti a radšej urobím niečo trestné, takže ak by som sa k tomuto ešte vrátil, k tým trestným. Môžeme ísť k tomu teda. Čiže keď náhodou niečo napríklad neurobím, je to nad moje možnosti, urobím nejakú chybu, tak sa za to asi platí. Tak, áno, kvázi. Je to samozrejme spravené tak, aby to nebolo veľmi jednoduché, ale aby skôr bolo motivujúce spraviť tú prekážku. No a práve trestné sú trestné angličáky alebo barbies a je ich 30. Je to klik spojený s výskokom, čo je naozaj fyzicky dosť náročné a 30 za sebou je človek spraví, ale potom kým sa vydýchá, dá sa do tej späť komfortnej zóny, tak to chvíľu trvá, čiže oveľa lepšie je spraviť tú prekážku. No a čo sa týka prekážok, tak na preteku sú rôzne, ako som spomínal. Či sú to nejaké silové, či sú to nejaké ručkovacie, balančné, potom aj ako som spomínal, tie prekážky na nejakú mentálnu stránku, nejaké tie memory testy, tak v podstate sú rôzne rozdelené. Niektoré majú viacero možností na pokus, niektoré sú i na jeden pokus. Proste jeden pokus, pokiaľ sa nesplní tá prekážka podľa pravidiel, ten pretekár musí ísť na bok a spraviť tie trestné angličáky v počte 30 kusov. Alebo 30 opakovaní. No a čo sa týka, takže to sú tie trestné, no a čo sa týka ešte možno tie prekážky, aj do toho tak nejako zasiahnem, tak sú to tie ručkovacie prekážky, sú to všelijaké ja neviem, lezecké, potom cez nejaké špeciálne kruhy, všelijaké také konštrukcie. Následne sú to potom balančné, kde človek musí naozaj udržať ten balans, je nejaká drevená kladina, alebo prekážka slackline, to je nejaká natiahnutá gurtňa, niečo ako, je to dosť také známe, že natiahne sa gurtňa medzi dva stromy, naozaj ktorá prúži a po nej sa musí prechádzať. A potom v podstate nejaké prekážky silové, kde sa musia nejaké
vedrá, vreca preňašať z miesta na miesto, také tradičné plazenie pod osnatým drôtom, šplhanie po lane, no a prekážka, ktorá je taká najviac nejaká, čo sa najviac o nej hovorí, lebo je taká najviac náročná, ale nie tým, že by bola nejaká fyzicky náročná, ale je to také veľa pretekárov, aj tých elitných, mu môže trénovať roky, ale proste na tom preteku je to vždy iné. A je to prekážka oštep. Ten oštep je naozaj taký, že prijete na tú prekážku, máte to nahádzané množstvokrát, oštep do, na tú istú vzdialenosť, ale prijete na tú prekážku, ste zadýchaní, hodíte tam ten oštep a to je vždy taká lotéria a práve preto tento oštep býva na konci pretekov, kde rozhoduje naozaj o tých výhercoch, či vyhrajú alebo... A to je ako oštep, že do diaľky vrh alebo na niečo sa mierí? Je to mierí, alebo... oštep 8 metrov a na tých 8 metroch je balík slamy. Aha. A do toho sa to musí ten oštep zapichnúť. Nie je to tak, že sa ho dotkne, musí sa zapichnúť a ostať zapichnutý. Vtedy je prekážka splnená a tam je jeden pokus. A to je také, 8 metrov je dosť veľká vzdialenosť a pokiaľ ten človek nemá ten oštep nahádzaný veľakrát, tak je naozaj dosť ťažká. Takže to je taká prekážka. A ešte teda s tým, že už je celkom zadýchaný, áno, má za sebou kilometre. Áno, ako som povedal, je to väčšinou prekážka na konci. Naozaj človek je zadýchaný a vtedy musí zastabilizovať ten dých. Upokojí to dýchanie a v podstate hodí ten oštep, aby vlastne to trafil. No, takže to je taká najzaujímavejšia prekážka. A mňa tam ešte zaujali práve aj tie nejaké mentálne. Že je tak... Nie je to teda len o tej fyzickej aktivite, ale práve aj o psychickej, mentálnej. Ano. Nejakej, tak ako to tam práve funguje? Áno, tak tento je to práve taká zaujímavá prekážka, ten memory test, test pamäti. A je to prekážka, ktorá býva zvyčajne na tých dlhších pretekoch. Či už na tom zelenom Spartan Beast, čo je 21 km a viac, alebo už potom na tom preteku Ultra. No a oni to je to práve to spravené tak zaujímavé, že každý pretekár má na sebe jednak čip samozrejme, ale čelenku so štartovným číslom. No a podľa tohto štartovného čísla na začiatku toho dlhého preteku príde k prekážke Memory Test. Tam na veľkej tabuli si podľa svojho štartovného čísla nájde kód. Každý teda pretekár, nie že úplne každý má iný, ale proste, ja neviem, 100 pretekárov má jeden kód, hej, keď tam 2000 pretekárov, tak sa to rozdelí. A ten kód si ho musí zapamätať. Zvyčajne táto prekážka býva do 5. kilometra na preteku a ten memory test recall, ako keby skúšanie toho testu nejakým dobrovoľníkom, je ku koncu. Hej. Čiže bežíte, ja neviem, 20-30 kilometrov a ten kód si musíte stále pamätať. Je fajn si ho zapamätať na prvých 5 minút, lenže ten kód sa vás pýtajú až naozaj po 20-30 kilometroch a to už človek zo začiatku aj na to stále myslí, ale potom už prídu prekážky, únava, vyčerpanie, človek naozaj si to musí zapamätať a potom sa ho na to spýtajú, hej, niekedy to býva dokonca dvakrát počas behu sa spýtajú na ten kód, takže je to také zaujímavé a je to fajn, že človek musí myslieť aj na takú mentálnu stránku a musí si vytvoriť nejakú skratku, aby si ten kód zapamätal, lebo ten kód to není, že Anička 10, ale proste je to naozaj CBD 10, 5, GL, hej, že naozaj sú to také generátory. Už som si skôr predstavoval číselný nejaký, ale fakt, že do toho ešte je to kombinácia náhodne... čísel a písmen, áno. No tak to je... A väčšinou býva 8 miestný, 8 až 12. To je klobúk dolu si toto, ale zapamätať fakt pri tom bežaní. Ešte pri tom bežaní by som si možno povedal, že by som si to aj zapamätal, že celú dobu pri tom bežaní si to nejako... Myslím, opak, ale už keď sa do toho primieša nejaká tá prekažka človek zabudne teraz myslieť na ňu skôr, na kod kašľa, no tak to obdivujem teda to. Zapamätať si. Takže je to aj taká zaujímavá časť, že človek musí byť aj mentálne dobré na tom. Musí mať aj tú mentálnu stránku troška. Ale tak určite je to super rozvíjať obidve práve tieto tak, stránky, tak, že nie len silovo ísť do toho, ale trošku aj uvažovať popri tom. Teda rozprávali sme sa aj trošku sa do tej kategórie, sme sa už dostali o deťoch. Že už máte aj nejaké tie detské týmy alebo kategórie cvičia s vami už aj deti. To sú teda len deti od vás, trénerov, účastníkov, alebo sa práve už aj deti zvonku, že rodičia, čo sa tomu možno nevenujú a deti to nejako ťahá, prípadne mládež sa o to zaujíma a pridávajú sa k vám? Áno, tak zo začiatku to bolo, sme skúšali, že ako tie deti, čo, či ich to bude zaujívať. A naozaj zo začiatku to boli deti členov našich, hej, lebo máme dosť členov a tým pádom tam vzniká aj dosť detí, ktoré mali o to záujem, tak sme skúšali aj pre decka, lebo na pretekoch teda môžu súťažiť aj deti, kategória kids. Je to od 4 rokov do 15, vlastne. Sú tam rôzne potom kategórie vekové 4 až 6, 7 až 9 a 10 až 15, tak nejako plus minus.
No a tým pádom sme to chceli rozvíjať aj v Prievidzi, hej, že treba motivovať tie decka. Takže sme začali s tými našimi členmi. Vtedy som ako bol veľmi rád, že práve začali aj tí naši tréneri, alebo teda, že sa nám rozšírilo to portfólio tých trénerov, lebo samozrejme sme tréneri, ktorí trénujeme dospelákov a samozrejme tie decka to už je zase iná kategória a nedá sa všetko stíhať, takže vtedy práve som vďačný, že sa rozhodli, že Stanka a Mirko sa práve deťom budú špeciálne venovať a robiť im tréningy. No a začali vznikať tréningy vonku. Tréningy v Mestskom parku v Prievidzi, kde je naozaj pekné prostredie a máme to tam špičkovo spravené. Aj vďaka mestu Prievidza nám naozaj pomohlo vo viacerých veciach. Sa nám to tam podarilo zorganizovať a je to dobrý priestor aj práve kvôli tomu, že tam množstvo ľudí sa prechádza, chodí s deckami na prechádzku, s obsom a vidia to tam, že čo sa to tam deje. Hej, bežne tam v stredu, štvrtok, počas pracovného týždňa, ja neviem, okolo 17. 18. v lete, stretne zrazu 40 ľudí sa tam pohybuje, hej, z toho, ja neviem, 15 detí a zvyšok dospeláci, tak zastanú, hej, že čo sa tu deje a spýtajú sa a že áno, máme tu takéto, takéto tréningy, potom samozrejme každý sa spýta, že a koľko to stojí, hej, že je cena, hej, takže aj toto je také špecifické, že tie tréningy sú bezplatné, hej, že naozaj nechceme za to nič, chceme v podstate, aby tie decka sa hýbali a hlavne, aby sme rozvíjali tú komunitu, aby to ľudí bavilo a takže dostáva sa to aj medzi medzi iné deti a máme teda naozaj slušnú komunitu. Ja keď som práve si editoval tento zoznam detí, tak 30 detí máme tak zapísaných. To je práve dosť, pekné, keď ako pekné, 50 no. aktívnych členov, čo áno, sú ako tí dospeláci a áno, do toho ešte ďalších detí. 30 detí. Takže to je super a páči sa mi to a robili sme aj na základe toho množstvo akcií práve, čo sme už my boli pozvaní, čo ma ešte viac teší, že človek zakladal kedysi tú skupinu kvôli tomu, aby ľudia začali behávať a tak, že nevidel v tom nejaký veľký potenciál a teraz zrazu vám zavolá primátorka alebo starostka z tej dediny, z toho mesta, že my sme vás videli tam v tom mestskom parku a vyrobili ste to skvelé, že nechcete spraviť u nás športový deň v obci, hej, a že wow, že tak super, poďme do toho. Alebo sme mali rôzne škôlky, čo sme robili, školy v prírode, že proste tento deň chceme mať spartianský deň. Takže spravte proste nám takú pekaškú dráhu pre tie decka a oni to žerú, lebo že proste vás vidia na tých tréningoch proste a že to chcú mať aj oni zažiť. Takže to je proste potom pre mňa také strašné zadozučinenie toľko času, čo som tomu venoval a zrazu som zistil, že naozaj to ľudí baví, že o to majú záujem a že to nie je len tak, že idú teraz si zabehať alebo čo, ale proste, že to má naozaj potenciál. Možno sa aj k tomu dostaneme, tých akcií, ktoré robíme, už je naozaj veľa. A som rád, že sa to takto rozvíja a som rád, že som v tom už není sám, že už je to naozaj rozšírená komunita a verím, že to bude pretrvávať aj ďalej. A takto celkovo, keď sa na to pozrieš, tak ako deti teda majú možno o to záujem a tí dospelí, že napríklad takto, keď si to vezme, že majú prividene záujem o ten šport, keď si to tak zhodnotiť. Ako možno aj konkrétne teraz o ten Spartan, ale tak celkovo, keď sa na to tak pozrieš, že či prividenia radi športujú, či sa radi do takýchto akcií zapájajú, alebo je to skôr také... Je to také... asi ťažko povedať. Ja by som, no ja z môjho hľadiska ja vidím stále okolo seba tých športovcov, samozrejme, lebo sa s nimi stretávam. Čo sa týka tej mladej kategórie alebo tých detí, neviem, nevidím to toho úplne presne, či sa áno. Ja mám tú snahu, aby sa zapájali, športovali, ale ako je to v Prievidzi a či majú ľudia záujem športovať, fú, je to veľmi individuálne. Ja sa pohybujem stále v tom oblasti športu, takže ja mám tých športovcov stále dookola seba, ale ako to je, to by som ťažko hodnotil. Dúfam, že to je, že majú záujem, ale doba je taká, ako sme aj spomínali, že tie počítači, tablety a mobilné telefóny vládnu, takže ťažké. No práve aj tak som myslel, že keď sa tu organizujú aj nejaké závody, napríklad že Broze organizuje napríklad závod, alebo aj iné obce, keď organizujú nejaké preteky, či sa do toho naozaj ľudia zapájajú, lebo čo som pozeral, tak celkom vysoké účasti sme tu mávali a chodia sem práve ľudia aj mimo Prievidze. Z iných, áno, áno. Takže... To je práve dobrá pripomienka, že aj to som veľmi rád, že začali vznikať tie bežecké podujatia aj tu v Prievidzi. Lebo naozaj nie sme malé mesto a je tu podľa mňa dosť veľká základňa jednak či už bežcov, ale proste máme tu športy ako basketbal, volejbal, hej. A takže je fajn, keď tu niečo vzniká, lebo potom sem dokážu chodiť aj ľudia z iných miest. A práve ako si spomínal, Brose, Night Run robia každoročne. Áno, áno. Veľmi pekný pretek. Áno, no.
Takže oni tam robia ten pretek a aj účasť býva naozaj silná, to je asi možno otázka na nich, ale myslím si, že každý rok sa to zlepšuje. A okrem toho by som chcel aj veľmi pochváliť práve organizáciu mladých chalanov, ktorí robia, toto minulý rok bol už druhý ročník, verím, že už aj tohto roku bude tretí ročník behu Young Run, ktorý je práve tu na námestí v Prievidzi býva. Je to beh po uliciach Prievidze a možno množstvo ľudí na ňom bolo, možno tam boli nejaké nedostatky, ale práve treba si uvedomiť, že to robia mladí chalani, oni sú stredoškoláci a pustiť sa do takto veľkého projektu, akože klobúk dole, viem, čo je to organizovať menšie akcie a nie takto veľké akcie, kde treba registráciu, kde treba ceny sponzorov, priestor, takže klobúk dole a verím, že tie nedostatky, čo tam boli, sa budú každým rokom vylepšovať a klobúk dole, že sa do toho dali a že vznikli také preteky, čo sem prilákajú množstvo ľudí a hlavne domáci to ocenia, že tu je niečo, do čoho sa dá zapojiť, lebo aj my ako naša skupina chodíme po celom Slovensku, mimo Slovenska, tie preteky sú krásne a to ma potom veľmi sa mi páči, keď aj tu vznikajú nejaké tie preteky, takže hej, tento, aby som spomenul, Brose Night Run, teda Brose, áno, Night Run, potom Young Run v meste a ešte viem, že Beh do oblakov býva v Bojniciach každý rok, takže to sú také tri, viem, určite som na niečo zabudol, ale to sú také, čo som si spomenul, tak som rád, že to tak vzniká. A to sú teda aktivity teraz buď organizácií alebo aj tých mladých. Áno. A možno aké aktivity vyrobievate alebo do akých sa vy osobne najviac zapájate, ktoré organizujete alebo sa zapájate len ako členovia, napríklad, ktoré sú také ktoré ako sme teda stali za to možno? Ako sme sa aj rozprávali, na začiatku som to prioritne riešil tak, že sme komunita, ktorá chce ľudí pripravovať na preteky Spartan. Hej. To bol taký prvotný dojem, keď som to založil, postupne sa to zväčšovalo a začali vznikať krásne projekty, do ktorých sa aj ľudia zapájajú. Hej. Takže máme každé 4 mesiace projekt hromadné darovanie krvi v Bojnickej nemocnici, krásny projekt, uchytil sa pravidelne, nás tam býva 15 ľudí, čo je naozaj pekné číslo. Že sa dohodneme s nemocnicou, prídeme tam v rovnakých dresoch a toto je veľmi pekná akcia, takže hromadné darovanie krvi. Každoročne robíme spolupráci s RM Sport Resort, ako som spomenul, športovo-charitatívny deň. To znamená, je to presne to, čo chceme ukázať ľuďom a to, čo chceme dosiahnuť a to je spájanie ľudí, športu a možno nejaké pekné myšlienky, takže vždy vlastne celý ten výťažok alebo čas z toho výťažku, čo sa vyzbiera, putuje niekomu, kto to potrebuje. Takže to je taký športový deň, to každoročne organizujeme. Ďalej sú to, práve aj s tebou sme mohli zažiť práve, ako sme to nazvali, čistenie Prievidze, alebo čistenie, je to čistenie Handlovky, alebo nie. Teraz si nespomínam na ten názov. A ako je to presne? Ale to ma teraz Natália zabije, že si to nepamätá. Ale je to práve spojené s niečím. Neviem, či to je práve aj z Deň Zeme, či sa vtedy nejako tam nekrie. To si práve nie som istý. No, ale je to v podstate spravené tak, aby sme vyčistili tie brehy tých riek. Aby sme to naše mesto spravili čistejším. Hej. Takže toto je ďalšia taká pekná akcia, ktorá tuším, už sme boli minulý rok druhý ročník alebo tretí, už by som klamal, spolupráci samozrejme s Natálkou, poslankyňou mesta, takže to je taká pekná akcia. No a potom ešte, čo by som, také otužovanie, ako som spomínal, to je zaujímavé, možno vzniklo to tak hromadne počas pandémie, ktoré vlastne ľudia chceli mať nejakú tú budovať imunitu a jedno s druhým, tak začali sme tak hromadnejšie potom chodievať na tú kaňanku. Takže otužovanie je skvelá vec, chodíme, smejeme sa, spievame si, super. No a čo by som ešte, neviem, ani akú akciu ešte by som spomenul, ale tých akcií je naozaj množstvo, takže je to pekné. A ak by som náhodou to ešte otužovanie spomenul, tak som nad tým uvažoval, ako mne tá zima nevadí, ale napríklad, že je vhodné ísť do toho hneď takto, že na to hromadné otužovanie, alebo je radšej dobre sa ešte predtým nejako už na to začať pripravať, napríklad keby ľudia chceli ísť sa otužovať, že či je dobre ísť bezhlavo do toho, alebo je dobre už predtým niečo robiť preto? Je to vec názoru asi, možno je to vec názoru, aj lekári by mali rôzny názor na to. Ja to poviem zo svojej skúsenosti, svojho hľadiska. Prvýkrát som bol otužovať na Silvestra. Samozrejme, už to bolo 5 rokov alebo 4-5 rokov dozadu. A proste Silvester, hej, bol to Silvester, že boli minusové teploty. A pokiaľ ten človek nie je v tej vode cez
3-4 minúty na začiatku, tak naozaj sa mu nemá čo stať. Mm-hmm. Samozrejme musí byť zdravý ten človek, hej, nemôže tam ísť tým, že má chytené priedušky alebo nádchu alebo čokoľvek. Takže pokiaľ je zdravý, 2-3 minúty naozaj vydrží každý. Ani není dôležité to, že človek v tej vode, čo robí, alebo v podstate však príde do tej vody, stojí a vydrží tam, ale dôležité je to, čo spraví, keď vyjde z tej vody. Mm-hmm. Treba naozaj to telo zahriať, rozprúdiť tú krv, prezlieť sa do suchého oblečenia, pokračovať zahriatí a naozaj to telo vydrží. Určite každý organizmus je na to prispôsobené, možno práve dnešné práve tie organizmy alebo dnešnou dobou je to spôsobené to, že to telo si moc hýčkame a potom je možno viac náchylnejšie a naozaj každý organizmus je prispôsobený na ten chlad a presne aj my ako otužilci vidíme, že keď vstúpite do tej ľadovej vody, to telo naozaj začne prúdiť tú krv, začne zohrievať to telo, lebo proste je to šok pre telo, uvedomí si, že niečo nie je úplne v bežnom poriadku, začne prúdiť tú krv, ten obranný mechanizmus tam funguje, ale čo je najdôležitejšie je potom vyjsť z tej vody, zahriať sa, dať sa do suchého oblečenia a zase zahrievať to telo. Takže už je pozývam každého, kedykoľvek, z môjho hľadiska môžete prísť kedykoľvek a čo je najhoršie pri tom otužovaní je vietor. Jedno, aká je teplota, môže byť minus 12, minus 15, ale najhoršie je vietor. Mm-hmm. Takže teplota sa nemusíte bať, sledujte vietor a keď není vietor, tak príjete. A ešte čo je veľmi dôležité je to, že v tej skupine sa človek oveľa viac prinúti ísť do tej vody, lebo je to také motivujúce. Mm-hmm. Sám by som možno nikdy nezačal a práve ja som začal aj so skupinou Prievidzke ľadové medvede. A oni chodili pravidelne, ja som tam raz išiel s nimi na toho Silvestra, potiahli ma, išiel som do tej vody a vtedy otužujem a pritiahol som množstvo ľudí k tomu. A tak možno vtedy ten čas aj rýchlejšie ubieha, práve keď je v skupine, že človek moc nemyslí na to, že je zima, tak porozpráva sa rýchlo s tými ľuďmi, nech si povie, že a už ten čas uplynie. Tak, tak, tak. Hej, presne, je to určite tak, že v tej skupine zaspievame si, posrandujeme, porozpráva sa, ten čas rýchlejšie ujde, ako keby ste tam sám a pozeráte stále na hodinky. Koľko ešte? 2-3 sekundy ubiehajú a je to strašne dlhé. Takže určite otužovanie v skupine. A príprava, každá príprava je dobrá, ale ide to aj bez toho. Tak teraz som strátil aj tú poslednú výhovorku, ktorú som ešte mal, aby som si to oddial. Dobre, tak ako za mňa určite super a určite si to teda chodte vyskúšať. Keď už si to pôjdem vyskúšať ja, tak už musí naozaj každý. Áno, čiže ja som sa to naozaj toho veľmi obával, takže... Takže no teraz, čakáme vás. Teraz, ešte teraz je ako taká možno ešte vhodná doba no, na také jemnejšie otužovanie. Áno, áno, lebo však teraz už... Nie je do extrému, ale ešte ani nie je teplo. Áno, áno, už je to tak ako naozaj. Každú nedelu o 10. a predpokladám, teraz neviem, či do konca mája, tuším býva, no, alebo do konca apríla, už neviem. Proste tie teploty ešte, keď sú ako tak chladné, tak sa, alebo tá voda, keď má ešte nejaké chladné, tak sa dá, ale potom už to ukončíme, takže už naozaj teraz sú tie teploty, no, tie zimy na Slovensku, však každý vieme, aké sú, tohto roku sa nám nebolo dlhé obdobie, kedy bolo zamrznuté Kanianka, no ale tak. A tak možno ideálne obdobie na to skúsiť to aspoň začať, to určite, že už nie je taká extrémna zima na to, možno teda, keď sa ten vietor do toho pridá. Tak, no ten vietor je naozaj nepríjemný, no. A možno taká otázka, ktorá zaujíma viacerých, že či nejako tieto aktivity, prípadne skupinu aj podporuje mesto. Pretože predsa len ako, je to už veľká skupina aj priamo na Slovensku, zapájate sa, ste tu s nami, zapájate sa do tých aktivít, prípadne ich organizujete. Takže či do toho nejako už aj vstupuje mesto, či sa vás snaží nejako podporiť, alebo nie. Áno, tak tuto je veľká výhoda aj poďakovanie, že nielen mesto, ale aj množstvo firiem, organizácií okolí mesta nás podporuje, lebo už naozaj sa snažíme aj tým členom vyhovieť, čo sa týka robiť nejaké team buildingy, robiť nejaké turistické, športové akcie, zabezpečovať nejaké dresy, vybavenie, oblečenie. Tak práve mesto Prievidza nám tiež pomáha a pomáha nás prostredníctvom dotácií. Minulý rok sme dostali dotáciu, sme požiadali, vyhoveli nám tým, že videli, že rozvíjame mladú teda generáciu detí, tak mesto nám pomohlo. Veríme, že aj tohto roku niečo sa podarí, nejakú dotáciu, lebo propagujeme mesto, snažíme sa ho naozaj vidno ten nápisy, alebo ten, napríklad na adrese máme Anila zo zadu. Takže čo je ERP v Prievidze, takže máme to, propagujeme to, robíme podľa mňa dobrú reklamu a veríme, že teda nás bude podporovať. A máme s nimi dobré vzťahy, takže sme radi. Ako som aj povedal, nie je možno len ohľadom tej dotácie, ale práve som spomínal ten mestský park, tak nám pomohli každoročne na tú charitatívnu akciu, špeciálne nám pokosia pre tú akciu od pár dní dopredu trávnik.
mali sme tam problémy s konármi vysokými, prišli technické služby Prievidze, opílili nám presne podľa toho, ako sme potrebovali na zavesenie prekážok, takže toto sú také veci, ktoré sú možno také banality, alebo človek by si povedal, že však to je jasné. A na druhú stranu, nemuseli nám byť svojho frustrety, mohli povedať, že proste toto není také jednoduché, alebo naťahovať to. Takže aj za to sme ďační. Ako každá maličkosť, ale je to aspoň nejaká pomoc, samozrejme. Tak. A sme radi, že nám teda vychádzajú frustrety, lebo chceme mať to mesto pekné, chceme tu mať športovcov a chceme si navzájom vychádzať, takže ja som rád, tá komunikácia funguje super a tak. Ale tak naozaj, mesto by si to malo vážiť, pretože naozaj mu robíte veľkú službu týmto, aj samotnú, jak si spomínal, reklamu, už aj s tými dresmi, tým, že ste tu jedna z tých väčších skupín. A ako sa aj dostaneme k týmto medailám a vašim úspechom, či už ako skupiny, alebo jednotlivcov, lebo teda pre tých, ktorí nás iba počúvajú a nepozerajú video, tak máme tu na stoliku rozložené naozaj krásne a veľa trofejí, medaily z Spartan, pretekov Spartan, alebo ešte predtým to bol Spartan Race. Áno, preteky Spartan. Takže, kto to nepozeráte, tak určite si otvorte aj na YouTube Po stopách Prievidze záznam, minimálne si pozrite, koľko tu toho naozaj nazbierali z tej skupiny a prípadne teraz sa môžeš k tomu nejako vyjadriť, že čo možno každá z tých medailí, trofejí znamená, prípadne ktorá je nejaká taká najväčšia z nich, áno, najdôležitejšia. Takže máme ich tu viacero. Ako som tu spomínal, to sú medaile za tie kategórie. Potom máme tu rôzne trofeje, sú to teda za prvé miesta, väčšinou som zobral teda prvé miesta, to sú sošky, takto my pretekáme väčšinou tímovo, to znamená, že vlastne prví štyria pretekári sa hodnotia, tam sa určuje ten čas, no teda podarí sa nám dosť častokrát vyhrať aj prvé miesto, to sú tie bežné, potom by som možno táto najväčšia, aj naozaj ťažká je, v roku 2019 sme získali ocenenie najlepšia skupina na Slovensku. Vtedy ešte bolo vyhodnocované, potom bolo to nejako stopnuté, tieto vyhodnocovanie sa nerobili. A potom ešte v roku 2021 sme získali práve túto sošku pre tých, čo to pozerajú, najvytrvalejšia skupina na Slovensku. Takže naozaj sme radi, že to vidia, že si nás cenia a že tie aktivity, ktoré robíme, majú zmysel, takže je tu tých trofejí viacero a som rád, že sa nám takto darí a nerobíme to samozrejme prioritne kvôli tým víťazstvám, ale keď sa podarí, tak je to plus a tešíme sa z toho. Určite, ako funguje to určite aj nejaká forma motivácie, minimálne tak. Aj čo sa týka týchto medailí, to si na začiatku teda spomínal, že sú to rôzne nejaké kategórie, tak ak by si ešte mohol zopakovať pre tých možno, čo prepočuli, že čo každá z tých medailí znamená, prípadne k akej tak kategórii patrí tá medaila. Jasné, takže vlastne je to červená, je kategória sprint, 5 km a 20 prekážok, modrá medaila, kategória super, 11 km a nejakých 25 prekážok, zelená medaila, kategória beast, 21 km a 35 prekážok. To sú základné kategórie a potom je kategória ultra, čo znamená 50 km plus a nejakých 65 prekážok a viac. Takže toto sú také 3 4 kategórie, 3 základné, je jedna taká tá výnimočnejšia pre tých, čo si chcú skúsiť. Červená, vítame vás, kedykoľvek sa pridajte k nám, cez sociálne siete nájdete tréningy a my vám už potom všetko vysvetlíme. Takže asi tak. No, to keď počujem 50 plus kilometrov a ešte do toho prekážky, už len maratón obdivujem, keď človek dokáže zabehnúť, nie to ešte teraz 50 km do toho desiatky prekážok. Áno, áno, to, ako už to sa beží väčšinou, je tam limit nejaký, samozrejme na tieto preteky už nejde len tak hocikdo, že sa prihlásia, že ide, tam už treba mať niečo natrénované. No, tomu verím. Lebo tie preteky teraz 16-18 hodín tam býva limit už, časový limit, do ktorého to treba dobehnúť, takže ale hovorím, tie preteky sa bežia od skorého rána a do tmy, tam je už potom povinná aj čelovka. No a ja to vždy tak, keď som ešte, ja som dlho sa bál na tie preteky ísť, lebo naozaj to je pretek, ktorý si zapomne človek podľa mňa na celý život. Ja som absolvoval v roku 2021 prvýkrát a je to naozaj pretek, ktorého si pamätám naozaj množstvo tých časti toho, tej trasy si pamätám dodnes. A čo som tým chcel povedať je to, že
sa beží proste 12, 13, 14 hodín už podľa tej síly a kondície toho pretekára. No ale to som chcel vlastne spomenúť, že ja som si to tak prirovnával, že vlastne ja som, keď som ešte nepretekal ten break, že ja som teraz stal, že oni už bežia 2 hodiny, hej. Mm-hmm. Teraz som sa naobedol, oni stále bežia. Ja teraz som, ja neviem, spravil si nejakú aktivitu, povedal bol som si zabehať, prišiel som, najedol som sa, 5 hodín večer, oni stále bežia. Čiže je to také, že fakt, že akože klobúk dole pred každým, kto to dobehne, je to už aj silné na mentálnu stránku. No to určite. Lebo fakt tam už človek si siahne na to dno a my sme mali na tom práve, v tomto prvom preteku, dáš slnko, blato, hmlu, naozaj tam sa vystriedalo všetko počas toho dňa a je to akože zážitok na celý život a keď to niekto dokončí, tak klobúk dole. Ale tak je to práve pre ľudí, ktorí tým naozaj žijú športom. Tak ako si myslím, že aj ty, sa pozerám, že parádna mikina, ano. Spartan Prievidza. Prievidza reprezentujeme všade. A minimálne, ja som si všimol asi pred 3 dňami zhodou okolností, akurát keď sme sa aj dohadovali na tomto podcaste. Ide oproti auto, vidím tam, že Artan, teraz keby tam bolo také SP ešte na začiatku, príde to, že aha, Sparta, no počka, tak to sa nazrem, že no, jasné, že to je. Kto iný by mal v Prievidzi SPZ-ku Spartan? Áno. Tak sa povedal, že naozaj tým už človek žije. Je to taký už, áno, ja to hovorím, že je to životný štýl a človek už všetkých ľudí, čo má dookola, tak tým kvázi tak nakazí, zdravo nakazí, že už naozaj, či športuje, ja neviem, či beháva alebo nebeháva, proste nejakú akciu si, alebo udalosť si vždy nájde, kde sa k nám pripojí. A myslím, že množstvo príbehov to má, má to množstvo príbehov, viackrát som to v rozhovoroch hovoril, sú také najkrajšie príbehy, čo možno spomeniem pre divákov, taký zaujímavý príbeh, keď som začínal v roku 2014, jedna kočka sa pridala práve do tej skupiny, ako som spomínal, že sama by sa bála do toho ísť, ale tým, že pôjdeme viacere, že sa počkáme, takže pôjde. Takisto sa pridal jeden chalanisko do tej skupiny, nechceli sám, ale že keď pôjdeme viacere, dobre, že ide, OK. Takto sme odbehli ten pretek, sme sa spoznali, zase tí, čo sa nepoznali, no a práve oni sa nejako spoznali, potom nakoniec mali svadbu a teraz už majú naozaj dieťa spolu, takže je to taký pekný životný príbeh, že dvaja ľudia, čo by sa nikdy nepoznali, sa spoznali na základe toho, že sme sa spojili do skupiny, ktorá išla behať preteky a páčilo sa im spolu, mali svadbu, teraz majú dieťa, takže Julka, Peťo, pozdravujem, sú Prievidžania, takže akože super, krásny príbeh a to je vždy tak ma to pohľadí na duši, že fakt, že ľudia, ktorí by sa v živote nespoznali, sa spoznali práve týmto pretekom a super a krásne životné príbehy. Množstvo ľudí prestalo, ja neviem, mali nejaké zlé návyky alebo čokoľvek a proste tým, že začali športovať, úplne zmenili ten svoj životný štýl a veľa ľudí potom ako ďakuje a to som za to rád, hej, že som im dokázal zmeniť ten život a zmeniť ho k lepšiemu až takému, taký lepší proste život a zdravý životný štýl. No. Sa to naozaj veľmi dobre počúva a stále sa teraz musím tak zamyslieť, že asi by som niečo mal možno tiež robiť, že naozaj ja nájdem tú odvahu sa možno do takého niečo, lebo ja som si tiež stále tak hovoril, že a začnem behať, ako každý. Ja som si to nedával ako predsavzatia, lebo viem, že to nedodržím, takže to ja si predsavzatia nedám. Ale tak akože možno, že ma to stále tak nalomí a počúvam, že aj krásne ako tie aktivity, aj tie životné nejaké príbehy. Je to pekné. A stále viac ma to takto motivuje do toho. Zase roky človek fakt naozaj zažije všetko. Ja to vždy hovorím tak, že nemusí byť nikto, nemusí byť každý bežiť, ale proste každý si nájde v tých športových aktivitách nejakú, ktorá proste mu vyhovuje. My takisto máme aj členov rôzneho veku, ja neviem, od tých detských členov, ja neviem, možno od 4 rokov, máme po Katku Abelu, hej, ktorá je známa a naozaj vek nebudem spomínať, ale teda je už na dôchodku a v podstate naozaj stále preteká s nami a motivuje ľudí, ktorí si neveria a majú, možno sú veľa mladší, takže je to také motivujúce a vždy sa dá nájsť nejaký šport alebo nejaká aktivita, ktorá vás bude tešiť a nebude to tak, že idem, lebo musím alebo proste ale nebaví ma to, hej. Takže aj to otužovanie, máme množstvo ľudí, ktorí nebeháva, ale chodí na to otužovanie, chodí pravidelne, teší ich to a je to predsa len pohyb, sú na čerstvom vzduchu s tou komunitou a prídu na iné myšlienky, takže super. Určite, aj keď ako človek možno nechce závodiť alebo také, tak minimálne ano. Ísť na tú aktivitu, čo ho možno baví, tak, keďže naozaj, ak si spomenul, je ich veľa a ja už som unavený len z toho to poučúvať. Takže ja si myslím, že na dnes by to možno toho športu stačilo, lebo ešte musíme zbehnúť tie 3 poschodia dole. Áno, áno.
Takže ja naozaj veľmi pekne ďakujem, že si prijal pozvanie do tohto podcastu. Ešte raz Lukáš Bobula, je to spoluzakladateľ Spartan Training Group Prievidza. A ešte raz pre tých, ktorí možno to prepočuli na schvál, ešte raz vás pozývam. Zapojte sa do toho, je to super skupina, super aktivity organizuje, prípadne sa do nich aj zapája, takže sledujte aj ich sociálne siete. A prípadne toto môže byť tiež jedna z motivácií, samozrejme, toto nie je to hlavné, prečo tam človek ide, ale prečo niečo takéto pekné aj nedostať. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za zapojenie sa do tohto podcastu. Ďakujem aj ja krásne za pozvanie a pre všetkých divákov, čo nás počúvajú, čo nás sledujú, tak príďte medzi nás a hľadajte naozaj motiváciu a neviete, ako začať, tak začnite v skupine, či už s nami alebo s inou, ale v skupine to ide vždy ľahšie, takže ďakujem krásne a tešíme sa na vás. Ďakujem a ja sa na vás teším pri natáčaní ďalšieho videa a ďalšieho dielu podcastu. Čaute.